Šimon Kováč, kapitán Boban, Pušták a další. Chýbali jste mi, chlapci. No, dobré, budem úprimný, ty nám nie. Inak ja sa čudujem, že potom všetko máš odvahu sa tu ukázať. Ale no tak, Šimon, prečo tak škaredo? Poďme sa o tom pobaviť. Moja práca pre tento štát zmenila charakter. Otec... Valér Dušička, áno, meno moje. Otec Dušička, potrebujem tu s kolegami prebrať nejaké vnútorné procesy, čo by nebolo vhodné pre vaše uši. Možno padnú aj mrzké výrazy. Jasné. Teda rozumiem. Blážení sú tí, čo v čistote ducha starajú sa o veci ducha a nechajú strážcov svetského poriadku vykonávať povinnosti svoje. Prosím? Žalmy. Otec Dušička, rád si tu žalmy. Aha. Žalmy. Žalmy. Otec Dušička, choďte, prosím, to robiť niekam inám. Inám s pánom Bohom. Ale oče, ja som sa chcel vyspovedať. Držuj, Ruštán. No tak príďte ku mne do kostola, synak. Tam vás vyspovedám. Ďakujem. S pánom Bohom. S pánom Bohom. Dovidenia. Bohom. No dobre, tak na rovinu, čo tu robíš? To sa ťa fakt nezbavíme? Páni? Čo to je? Nech sa páči, pán okresný riaditeľ. Čo to je? Ale nie. Inšpektor, veliteľ, teraz siskár. Čo bude? Najbližšie minister? Či pána, to čo sa mu stalo? Vyzerá jak vypchaté zviera z muzea. A to on takto bežne. Je zablokovaný. Hej, zablokovaný hajzlik, ktorému sa nedá veriť. A to, ktorý vyhodil môj narodený nový darček. Drahé hodinky a to, čo urobil s mojou Gabi, to ani nebudem hovoriť. Čo urobil s tvojou Gabi? Mňa chcel zabiť lopatou. Zabudol si, to je oveľa horšie. Oveľa horšie? No jasné, to by bol. Ale je s vami sranda, chlapci. Lenže ja som si z vás urobil srandu. To je čo? Vďaka liekom mám narkolepsiu úplne pod kontrolou. Takže som všetko počul. Čo? Vy dvaja do kancelárie. Odchod a vy rozchod.